Pred pár mesiacmi sme aj my v našich reláciách avizovali v podstate, že keď sa dokončí zdravotné stredisko, tak sa nabehne, ľudovo povedané, aj na rekonštrukciu alebo teda rozšírenie parkoviska, pretože očividne už doteraz bolo nedostačujúce a samozrejme tým, že sa zväčšilo to zdravotné stredisko, tak určite o to viac teraz to bude vypuklejšie. To znamená, že v tejto chvíli už tam som videl nejaké stroje, to znamená, niečo sa tam deje, takže čo to bude, ako to bude vyzerať, pre koľko alebo koľko nových parkovacích miest vznikne? Takže celkové tam by malo vzniknúť nových parkovacích miest, neviem presne to číslo, asi 11 alebo 12, ale musím povedať, že to riešenie tam už je dosť limitujúce priestorové, pretože sú tam nejaké siete a podobne. A toto je ešte posledná možnosť, ako rozšíriť tie parkoviská tam. Takže my sme ale celkové túto statickú dopravu už v minulosti a postupne, my ako sme počítali, že pôjdeme do tej rekonštrukcie toho zdravotného strediska, tak budeme posilňovať tam tú statickú dopravu. Takže vrátim sa k tomu, že nejedná sa len o toto jedno parkovisko. Toto je posledné už také riešenie, ktoré sme mali pripravené, ktoré sme riešili, ale súbežne, ako sme rekonštruovali napríklad, niektoré dokonca aj predtým, ako sme začali rekonštruovať zdravotné stredisko, lebo sme si uvedomovali, že tá statická doprava tam nie je dobrá, to znamená, po slovensky povedané, je tam málo parkovacích miest. Takže vrátim sa k tomu, že my keď sme vedeli, že pôjdeme do tohto projektu, tak sme začali pripravovať prvé parkovacie miesta a parkovisko, ktoré je hneď na kraji toho zdravotného strediska v tej slepej uličke, ako sa ide k tomu bytovému domu. Od hlavnej cesty. To znamená, z hlavnej cesty tam sa vytvorilo prvé parkovacie miesta. Hej. To znamená, že tam sa vytvorili prvé parkovacie miesta. Ďalšie parkovacie miesta sa súbežne vytvorili v areáli samotnom, tam sú parkovacie miesta, pretože kedysi ten medicínsky personál parkoval jednoducho na normálnom tom parkovisku, ktoré tam bolo súbežné a bolo tam dohromady asi 12 parkovacích miest, hej. Keď som ja nastupoval, takže to bolo všetko, čo tam mohlo zaparkovať. Keď si odrátame doktorov, tak tam pre verejnosť ani žiadne parkovisko neostalo. Takže vrátim sa k tomu, že ako sme to potom ďalej riešili, pri večierke sme vybudovali celé parkovisko taktiež s problémami, také stromy zachrániť, také stromy nezachrániť. Nakoniec sme tam zachránili, petícia tam bola hrozná aj z toho bytového domu. Nakoniec sme teda tam aj vysadili nejakú náhradnú výsadbu a tie domy sme zlikvidovali, teda tie stromy tam boli zlikvidované, ale z toho dôvodu, že za prvé ihličnany už nie sú doporučované absolútne do obytnej časti a sú doporučované úplne iné dreviny, lebo toto sú dreviny, ktoré sú značne invazívne voči ostatnej flóre. Hej, to znamená, že tam potom nerastie normálne tráva, proste oni sú dosť agresívne tým, čo všetko vylučujú, či už svojim koreňovým alebo korunovým systémom. Takže my sme tam tie stromy vysadili, rozšírili sme ďalšie parkovisko, sme tam spravili a toto je posledná etapa, ktorú tam robíme, aby sme tam celkovo posilnili tú situáciu. To znamená, že keď pridátame prvých 18 parkovacích miest, ktoré sa vyriešili tam, keď pripočítame teraz, kde už bude celkové 31 parkovacích miest, takže a odrátam tie minulosti, hej, takže keď odrátame, tak tu pribudlo niekde okolo 20, tu pripolo niekde okolo 18, to znamená, že máme niekde okolo 38 parkovacích miest a tu neboli žiadne, tam sa stalo na štrkovisko. Takže teraz presne neviem, ten údaj si už nepamätám, koľko sa tam vytvorilo, ale predpokladám, že sa tam vytvorilo minimálne 12 parkovacích miest. To znamená, že keď to celkové napočítame, tak my sme štandardných parkovacích miest tu naviac vytvorili niekde okolo 50. Hej. To znamená, že o 50 parkovacích miest sa nám podarilo zvýšiť tú možnosť parkovania a samozrejme, že aj v tom širšom okolí sa vybudovali parkoviska, či už pri mestskom bytovom podniku, tam neboli parkovacie plochy. Priamo teda za tou bytovkou proti mestskému podniku, tam v tom vnútrobloku, tam sa vybudovalo veľké parkovisko. To znamená, že my sme tých parkovacích ploch v tejto časti vybudovali pomerne dosť.
a využili sme všetky možnosti, ktoré sme mohli a boli by teda aj dodržania nejakých noriem a limitov pre rozvoj nejakých urbanistických nejakých kritérií v tomto území, aby boli rešpektované, aby sme ten priestor teda nejakým spôsobom vedeli aj využívať aj teda s tými potenciálnymi návštevníkmi, ktorí tam chodia za tou zdravotnou starostlivosťou. Takže celkové treba povedať, že my už v tom priestore, v ktorom sa budovalo toto zdravotné stredisko, sme museli sa zaoberať nejak tak v širších súvislostiach, ako vybudovať dostatok parkovacích plôch v okolí tohto zdravotného strediska, pretože keby sme to zdravotné stredisko mali niekde na rovine pri Hrone, tak si myslím, že mohli by sme sa tam zabávať s čímkoľvek, ale proste inak to nešlo vyriešiť a využili sme všetky možnosti, aby sme mohli zabezpečiť to parkovanie pri tom zdravotnom stredisku. Takže zhruba, a to som ešte nerátal, tie parkoviska, ktoré vznikli vo vnútri areálu, to ešte tiež neviem, koľko tam je parkovacích miest, možno 5, 7. Ale to není pre verejnosť. Není to pre verejnosť, ale jednoducho je to na tie povolenky, ale tých ľudí, alebo toho personálu, ktorí predtým parkovali na tých verejných parkoviskách, to znamená, že aj tieto pribudli, lebo vlastne títo, ktorí parkovali na tých normálnych parkovacích plochách, môžu parkovať vo vnútri, takže nezaberajú miesto. Áno, takže možno nejakých 60 parkovacích miest sme tam dokopím, ale teda spolu so všetkými, ktoré som to menoval, vytvorili naviac. To znamená, využili sme každé miesto, aj keď teda s veľkými problémami, pretože sme museli dokazovať pri bytovom dome, pri večierke, tým užívateľom, že tie stromy nie sú tam vhodné, že nemajú žiadne podložie. Nakoniec sa ukázalo, že boli vysadené na bývalej nejakej panelovej ceste, že sú dokonca nebezpečné. No ale som si užil tiež teda dosť kritiky a rôznych pseudoodborníkov na zeleň. Takže ale sme to prekonali a ja hovorím, že keď som presvedčený a mám podporu ľudí, ktorí taktiež vedia všetky argumenty vyhodnotiť, keď niečo robíme a že je to dobrá vec, tak s podporou takýchto ľudí sme to teda dosiahli a ten priestor celý sa už tam mení, už to úplne nejak vyzerá, proste pani tá lekárnička má svoj areál, my sme tam vybudovali nejaký areál, dokonca už aj s novými parkovacími plochami, aj keď teda pri rôznych námietkách ohľadne zelene a postupov ako mesto postupuje a nepostupuje a všetko je zlé. Výsledok je nakoniec taký a potom zabudnú aj tí kritici na to, že my sme vlastne kritizovali niečo, čo je nakoniec oveľa v lepšej kondícii, čo sa týka toho celého priestoru a aj toho komfortu tam, toho žitia, aj toho bývania. Takže ja to už berem z rezervou. Poviem posledný príklad. Posledné miesto, ktoré napríklad z týchto nových parkovacích miest, ktoré tam teraz sa budujú, tak sme museli jedno parkovacie miesto tam ponechať kvôli jednému ihličnanu, ktorý, ešte raz hovorím, je absolútne nevhodný do obytnej zóny, ako drevina. Len boli tam také ataky, že asi by sa bol bial niekto, nemenová pani, ešte aj priviazala o ten strom, hej, aby sme ho teda nevypílili, aj keď ten strom nie je dôležitý a v tom blízkom prostredí dokonca je to strom, ktorý, a je to drevina, ktorá by tam nemala byť a mala by byť nahradená. Ale my keď vypílime akúkoľvek drevinu, mal byť vypílený tam jeden smrek, ktorý nakoniec zistíme po drahom posudku, že aj tak je napadnutý a musíme ho zlikvidovať, nie je v dobrej kondícii a podobne, ale my smreky nevieme udržiavať ani pestovať, hej, my nie sme arborétum. My by sme mali používať dreviny, ktoré patria do zastavaného územia. Takže nakoniec tam teda zostane, pretože to bola katastrofa, neviem, teda možno, že aj by tá pani pred motorovou pílou sa postavila. Takže aby sme to nebrzdili nejakým spôsobom, lebo tí ľudia na to tam čakajú a my sme čakali, kedy konečne ukončíme verejné obstarávanie, pretože v pandémii je strašné nie len teda sa stretávať s ľuďmi ako ten
pán vytýkal, ale aj niečo organizovať, pretože verejné obstarávania, viete, mnohí povedia, že prečo sa už dávno neasfaltoval? No preto, pretože sa nám nikto v prvej súťaži neprihlásil, potom sa nám prihlásili, potom sa nám jeden odvolá, potom sa nám nie... A proste naťahuje sa to, pokiaľ podpíšeme zmluvu s úspešným uchádzačom, pretože náš zákon o verejnom obstarávaní aj s našim úradom... Nemyslím si, že je to najšťastnejšia forma, ako nakladať s verejnými zdrojmi a hlavne, keď robíme niečo pre tých ľudí, pretože je tam viacej po slovensky povedané škody ako osohu pri uplatňovaní takýchto právnych noriem. Takže nakoniec sme sa dostali, že v novembri budujeme parkovisko po všetkých peripetiách. A teda dodávateľ slúbil, že to parkovisko zrealizuje, má podpísanú zmluvu. Samozrejme, že aj z tej zmluvy vyplývajú určité nejaké konsekvencie, keby v prípade to neplnil. A zatiaľ teda neodstúpilo zmluvy a ani my sme neodstúpili, pretože fakt to parkovisko potrebujeme. A pokiaľ tie klimatické podmienky dovolia, tak dúfam, že to aj ukončia z kraja tohto roka. Takže takéto trápenie máme aj s týmto posledným parkoviskom, ale ja už som si na to zvykol, pretože už na tom zdravotnom stredisku sme všetko robili, všetko sme prerobili a všetko bolo zlé, čo sme robili. Nakoniec ten výsledok je dobrý, tak dúfam, že všetci tí, ktorí mali toľko výhrad aj voči vedeniu, aj voči postupu vedenia, aký sme asi neschopní a aký neviem, čo sme všetko, tak dúfam, že sa zamyslím nad tým, že s koľkými problémami sme sa museli popasovať pri stavbe, ktorá v minulosti bola riešená nadivoko, proste to nesplňalo žiadne kritériá stavby a my sme to museli sanovať, dokonca sme to museli asanovať a dokonca vybudovať nanovo, pretože niečo to, čo tak vyzeralo, že vyzerá ako budova a stavba, proste nesplňalo žiadne kritériá, aby sa to niekedy v budúcnosti same nerozpadlo a nespadlo. Všetko sme to prekonali a dúfam, že ešte tieto posledné veci, ktoré sa týkajú toho parkoviska, a ešte tam máme ďalší problém, ale proste to jednoducho by to boli malé ciele, ktoré by sme si dávali, keby sme ich jednoducho splnili, tak ešte máme tam taký problém, že nakoniec tí, čo prejavili tam inštalovať diagnostiku ako rentgen a možno, že do budúcna aj sonografiu, tak zase tam máme problém s energetikmi, pretože potrebujeme mať väčšie silové istenie na pripojenie toho rentgenu, ktorý je tam odskúšaný, ktorý tam vlastne naviac. My sme do toho aj naviac tie peniaze dali, pretože si myslím, nie len teraz v období pandémie, ale celkovo si myslím, že zdravotná starostlivosť u nás by skutočne mala mať oveľa väčšiu pozornosť, čo sa týka nejakých verejných inštitúcií, ako skvalitňovať nejakú zdravotnú starostlivosť, ako ju spraviť dostupnejšiu pre rôzne kategórie. A ja si myslím, že my ako mesto sme spravili veľmi veľa preto, aby a samozrejme, že s podporou zastupiteľstva, teda aspoň časti zastupiteľstva, pretože niektorí sú vždy múdrejší ako kdokoľvek iný, ale sme to dokázali a to zdravotné stredisko tým ľuďom bude slúžiť a ja budem veľmi rád, pretože dnes verejnosťou, keď rezonuje reforma zdravotnícka, neviem aká, tak ja by som tým pánom všetkým doporučil, ktorí sa teraz zaoberajú nejakou reformou zdravotníctva, tak aby sa pozreli na to, v akom stave je primárna lekárska starostlivosť. A ja som vďačný, ja som rád za to, že tí lekári, ktorí tam sú, že tam naďalej zostali, že nám neodchádzajú, pretože poznám regióny, kde pomaly nenájdete detského lekára, kde nájdete stomatológa, pretože títo ľudia sa nám vytrácajú. A to nenahradíme žiadnymi novými nemocnicami, žiadnou stratifikáciou, pokiaľ primárne začneme sanovať tie problémy pri tej ambulantnej starostlivosti, to znamená, že pri tom prvom stupni tej zdravotnej starostlivosti, pokiaľ sa rozšíria kompetencie, pokiaľ sa budeme snažiť lepšie vybavovať, ako my sme do toho dali aj z rozpočtu mesta veľa viacej peniazy, ako sme počítali,
tak neodťažíme tie nemocnice, ktoré by mali primárne zachraňovať životy a podobne. To znamená, že skvalitniť, zaplatiť tých ľudí, úplne inak nastaviť financovanie zdravotníctva, pretože zdravotné sestry nám odchádzajú a počas pandémie najviac vidíme tie najzraniteľnejšie miesta toho nášho zdravotníctva, že priatelia v Rakúsku si to uvedomili, v úvodzovkách priatelia zobrali nám množstvo zdravotníckeho personálu, ktorý nám teraz chýba. Potom Češi spravili to isté, hej, na zápas. My sa na to dívame, že asi najdôležitejšie v zdravotníctve začať riešiť, čo bude komunitná nemocnica, aká bude konca, aká. A nech sa pozrie, aká je primárna starostlivosť, ktorá by mohla odťažiť tie nemocnice a tie nemocnice by sa mohli venovať fakt už len tým prípadom, ktoré potrebujú náročnejšie a vyšší stupeň nejaké zdravotnej starostlivosti. No ale toto už je na tých múdrejších úvodzovkách, ktorí v Bratislave rozhodujú, kam by mali peniaze. Ale ja môžem povedať za toto mesto, že my sme spokojní, pretože tu v okolí sme jediní vybudovali nejaké zdravotné zariadenie, jediný aj z miest, ktoré sme dokončili a bude slúžiť aj tým ľuďom. Pretože doteraz sme boli svedkami len tomu, ako sa zatvárali nemocnice alebo sa menili a transformovali na rôzne geriatrie a podobne. Takže Ja som rád za všetku podporu nielen verejnosti, ale aj v zastupiteľstve, kde akýkoľvek problém so zdravotným strediskom väčšina zastupiteľstva podporila aj s tými rôznymi pripomienkami a nezmyselnými argumentami, ktoré sa tam šírili okolo tejto rekonštrukcie, ale ja som si už na to zvykol. A to zdravotné stredisko je tu a dúfam, že bude slúžiť k spokojnosti tým ľuďom. Ako Rooseveltku my tu nemôžeme postaviť, to je úplne jasné. Lebo každý povie, že no, čo toto teda sme tu len spravili a není tam ani toto. A ja treba si uvedomiť, že asi ako je veľké mesto sme a koľko sme vlastných peňazí dali do toho projektu, pretože z vlastných peňazí sme tam, a tie parkoviska nerátam už, ale z vlastných peňazí sme tam dali vyše 350 tisíc, tak si myslím, že sme tie peniaze použili na správnu vec a že to bude slúžiť nielen našim obyvateľom, ale aj obyvateľom zo širokého okolia.